Hudobná skupina Modus bola založená v roku 1967. Kapela figuruje v zostave Stanislav Hrda klavír, Gabriel Vertlen bas-gitara, Jan Baláš gitara, Ľuboš Stankovský bicie, Juraj Cinegel klarinet, Peter Krúbek trúbka. Kapele sa priebežne obmieniali niektorí jej členovia a zostava sa výrazne zmenila až v roku 1972 po príchode Jána Lehockého, spev, klávesy, ktorý bol v tom čase na zájazde vo Švajčiarsku s formáciou sexteto Ľubomíra Beláka. V roku 1976 dáva Janko Lehocký dokopy zostavu, ktorú vytvoril z košickej kapely Profily. Do Modusu tak prichádzajú Marika Gombitová spev, Karol Vic gitara, Štefan Havaši bas-gitara, Miroslav Jevčák bicie. Vracia sa aj Miroslav Žbírka a vytvára sa tak najsilnejšie jadro kapely. Lehocký Gombitová Žbírka, ktorého existencia s označením Modus 3 je vymedzená rokmi 1976 až 1980. V tejto zostave sa Modus zúčastnil aj na Bratislavskej líre v roku 1977, kde získal zlatú líru za pieseň Úsmev. Rok 1978 prináša víťazstvo Mariky Gombitovej na Bratislavskej líre s piesňou Študentská láska, čím sa potvrdzuje jej rýchly vzostup, kvalitatívne napredovanie a presadenie sa na našej hudobnej scéne aj ako solistky. Necelé 2 roky po svojom príchode do Bratislavy si Marika Gombitová úspešne buduje solovú kariéru a popri Moduse realizuje nahrávky aj s inými sprievodnými telesami. Z tohto roku pochádzajú nahrávky piesní S tou nádejou chod spať, Dievčatá, Čím viac máš. Najvýznamnejšími piesňami z prvej LP sú najmä Modus, Vieš byť zlá a Malý veľký vlak. Marika Gombitová ukončila spoluprácu s Jankom Lehockým a v priebehu 80. rokov veľmi úspešne pokračuje v solovej dráhe, vydáva profilové albumy, koncertuje a spolupracuje s poprednými osobnostiami našej hudobnej scény ako Laco Lučaníč, Vašo Patejdl. 2 roky po odchode Mariky Gombitovej sa v zostave kapely opäť objavuje speváčka. Ivona Novotná pôsobila v kapele necelé 2 roky. Koncom 80. rokov ešte existovala zostava s Marcelou Březinovou a Leškom Semelkom. Počas svojho pôsobenia hudobná skupina Modus nahrala niekoľko LP albumov. Prvý album mal názov Modus. Ďalší album sa volal Modus balíček snov. Album 99 zápaliek. Záhradná kaviareň. Úspešný album Najlepšie dievčatá. Album Každý niečo hrá. Album Vlaky z rokmi. Album Zrkadlo rokov. Posledný album, ktorý hudobná skupina Modus nahrala, mal názov Keď sa raz oči dohodnú.